Vitajte v Epodex. V tomto videu vám ukážeme, ako použiť 1K Concrete Effect a fóliu pre betónový efekt od Epodex na vašu stenu, aby ste dosiahli vzhľad betónu. Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky: 1K Concrete Effect, VB pigment, miešacie vedro, váha, nitrilové rukavice, miešadlo a bezdrôtovú vrtačku, hladítko, maliarsku špachtľu, sprej s vodou, ako aj fóliu pre betónový efekt Epodex. Ak chcete natierať svoje dlaždice, odporúčame najprv použiť náš Epodex Pre-Cleaner na ich vyčistenie, aby boli zbavené separačných látok a iných substancií, ktoré by mohli zabrániť správnej prilnavosti, ako napríklad tuky, vosk, silikón a iné čistiace prostriedky. 1K Concrete Effect zmiešajte v pomere uvedenom na etikete s vodou. Pridajte dodaný VB pigment na zafarbenie materiálu a opäť premiešajte. Naneste materiál hladítkom. Ak chcete, môžete nanášať hrubšie, čím vytvoríte väčšie vzduchové bubliny neskôr. I hneď po aplikácii zvlhčite jednu stranu fólie pre betónový efekt pomocou spreja a naneste ju na stenu. Fóliu pevne pritlačte na stenu hladítkom. Nechajte materiál úplne vyschnúť. Po vyschnutí fóliu odstránte. Podrobné informácie nájdete na stránke každého výrobku. Príjemné spracovanie našich výrobkov. Váš tím Epodex.